Dámy a páni, dovoľte mi predstaviť vám sedaciu súpravu Monaco, slovenskej výroby, ktorú vyrábame na mieru podľa vašich predstav. Sedaciu súpravu Monaco ocení celá vaša rodina a osloví vás komfortným a pohodlným sedením. Je unikátna svojím moderným vzhľadom a samostatnými polohovateľnými opierkami hlavy, ktorých si prispôsobíte podľa seba. Do sedacie súpravy Monaco si môžete zvoliť aj funkciu úložného priestoru alebo rozkladu na príležitostné spanie. Samozrejme myslíme aj na detaily, aj len na vás, akú nožku si vyberiete. Sedaciu súpravu Monaco nájdete exkluzívne iba na showroomoch Cipex. Náš školený personál vám sedaciu súpravu navrhne priamo do vášho interiéru a poradí s výberom vhodného poťahového materiálu.